Popoludnie z BBFM. Tak ako som už avizoval, v dnešnom popoludní privítame zvláštneho hostia, je ním herec Dušan Cinkota, ktorý už sedí s nami v štúdiu. Duško, ahoj, ja ťa tu vítam. Ahoj a vítam všetkých poslucháčov. No, v prvom rade sme teda v Banskobystrickom rádiu, tak prezrať, väčšina asi vie, ale možno niekto nie. Aký je tvoj vzťah k Banskej Bystrici? No, ja som sa tu narodil. No, veď práve, aj čiže, si tu vyrastal. Čiže ja som Bystričančan, spravím čan, ako sa hovorí. Aj som tu samozrejme vyrastal, bývam túto, hoď nedaleko, čo by kameňom dohodil, asi 2 km. A aj ku Karlovu mám veľmi, veľmi krásny vzťah. Áno. Som tu veľa kamarátov, no pravda, že... A chodil si sa sem aj bicyklovať a hrať sa tu? Jasné. Ešte to tu ale trošku inak asi vyzeralo. Vieš čo, Karlovo sa až tak nemení, ako ostatné štvrte, ale Karlovo má stále tú bystrickú nostalgiu. To je jasné. Také krásnej domovej alebo vilovej štvrte. No, keď sme už teda pri tom tvojom detstve alebo tých detských časoch, pamätáš si ty, kedy niekedy sa u teba prejavila tá prvá nejaká chuť alebo zápal k divadlu alebo k herectvu? No, určite áno. To bol som na takej recitačnej súťaži v bývalom PKO, teraz to má cirkev, neviem aká. Je tam nejaký misijný dom. A recitoval som, keď pršalo mrholilo, žabiatko sa narodilo. Vedel som ju celú naspamäť, mal som asi 4 roky. Mama ma presvieča, že som mal už 4 roky, ja som si myslel, že 3. No a keď som ju zarecitoval na javisku, prvýkrát som stál, tak sa ma moderátorka opýtala, a mám to veľmi živo v pamäti, neviem, ako sa to uložilo, opýtala sa ma, čím chcem byť, keď budem veľký. A ja som spontánne odpovedal herec. Pochybujem, že som ešte vedel, čo to je herec, ale možno sa to tam tak opakovalo a tým, že to bolo na javisku, tak sa mi to tak nejak uložilo. Ale že mám z toho takú živú spomienku, to je až neuveriteľné. A že som ju vylovil. Možno to nebude ani náhoda, vieš, že bol si na to predurčený možno. Som si 100% istý, že to náhoda nebola, ani to, že sme tam boli, pretože aj tá spomienka je opradená takou hmlou dookola. A to sú také zvláštnosti, ale o tom nemusíme hovoriť. Buď veríme, alebo neveríme. Ja tomu verím. Tak spomínal si, že ešte si vtedy nevedel, že budeš herec, alebo čo to znamená byť herec. Kedy si to zistil, čo to znamená byť herec? No, postupne som to zisťoval a zisťujem to stále. A stále sa učím a odporúčam to aj ostatným hercom, nezaspať na vavrinoch a nepovedať si, že aha, už som hotový. Nikdy nebudete hotoví, pretože žijeme tu pre divákov a keďže sa vyvíja aj divák, tak sa musíme vyvíjať aj my. To je taký logický postup. Takže som to postupne zisťoval od detského divadielka, do ktorého som nastúpil tesne potom. Potom som mal párročnú pauzu. Ako piatak vlastne, piatak asi na základnej škole som nastúpil do detského divadla Slniečko, sa tu volalo. V Dome kultúry Banská Bystrica, to sú také názvy, ktoré si len starobystričania pamätajú. Tam pôsobil aj ochotnícky súbor Andreja Sládkoviča, to bola veľká scéna Banskej Bystrice, to si už nepamätá skoro nikto, ale divadelníci vedia, že po profesionálnych divadlách fungovali ochotnícke divadlá, z ktorých vlastne rástli profesionáli. Taký bol bežný postup. Budeme pokračovať o malú chvíľku hneď po pesničke a priblížime si trošku viac kariéru Dušana Cinkotu. Naše Bystrické. V dnešnom popoludní z BBFM pokračujeme ďalej. Našim hosťom je dnes slovenský herec Dušan Cinkota, ktorého množstvo z vás pozná možno primárne z dabingu, aj keď v poslednej dobe si takou stálou tvárou televíznych obrazoviek. Skôr by som prešiel k tomu dabingu. Kedy si si to tak nejakým spôsobom zachytil, zafixoval, že v tom dabingu by si sa mohol uplatniť? Možno kedy prišli tvoje prvé skúsenosti? Stále je to spojené s Banskou Bystricou. Takže ako som skončil v tej ochotníckej scéne, do ktorej som nastúpil ešte ako dieťa, režisérom tam bol Zdenko Drinovský, ktorý bol aj režisérom v televízii Banská Bystrica. A on ma vzal vlastne do Bystrice aj do dabingu. Čiže ako piatak som začal aj dabovať, aj hrať s veľkými ochotníkmi na veľkej scéne. Ale pre hercov môže byť zaujímavé aj to, že fungovali rôzne súťaže a jednou z nich bola aj Sárova Bystrica. To si ešte pamätám ten názov dokonca aj ja. Stará legenda, kde sa vlastne vychovávali detskí moderátori, spíkri a redaktori a tak ďalej. A ja som jednu túto súťaž vyhral a vlastne ako cena bola, že som chodil ráno od 4:00 čítať krátke správy do rozhlasu.
ako základoškolák piatak, čo bolo veľmi milé, pretože zrazu detský hlas sa ozve o 4:30 ráno a prečíta krátke správy. Takto, najprv to bolo, myslím, počasie. Vieš, Dušan, ale otázka je, že o 4:00 ráno, či to bola výhra alebo trest, že si musel chodiť na štátu. Vieš čo, bolo to také spojenie v tých predstavách, že aha, asi takto budem chodiť, keď budem veľký, do práce aj ako herec. Takže ty už si sa na to pripravoval vlastne. Áno, určite som sa na to pripravoval. A čo je úplne nostalgické, že všetky deti v mojom veku vtedy videli tých ľudí pred novinovým stánkom ráno stáť v tom rade a čakať na prácu alebo pravdu. Na prácu noviny, myslím, tým novým poslucháčom. To boli také dvoje najslavnejšie noviny, práca, pravda. A takisto aj ja som o tom sníval, že takto sa ráno postavím pred ten novinový stánok. Potom som to začal praktizovať, vystal som si tú radu, kúpil som si tie noviny, ale nikdy som ich nečítal. Ale rituál si splnil. Ten rituál som splnil a celý čas som rozmýšľal, na čo to vlastne robím. Lebo robia to všetci. No a vtedy som začal rozmýšľať, asi by som nemal robiť veci ako všetci. Ale dobre je sa niekedy prispôsobiť, ale rozmýšľať o tom, čo robím. A v tom sa chcem s tebou baviť v ďalšom stupe, že čo si podľa teba ty robil inak, že práve z teba sa stal ten rozdielový herec, ten áčkový herec, ten jeden z tých najlepších slovenských hercov. Povieme si o tom o malú chvíľku. Popoludne z BBFM pokračuje dnes s Radovanom Moravkinom a našim hosťom je Dušan Cinkota. Dušan, bavili sme sa o tvojej ceste k dabingu a aj k tomu, že si uvedomil, že nechceš robiť všetky veci alebo niektoré veci tak, ako ich robia všetci. Tak mňa by zaujímalo, je niečo, čo si ty podľa teba urobil inak alebo v čom bol ten rozdielový faktor toho, že z teba sa stal ten áčkový herec, ten jeden z najlepších slovenských hercov? Ďakujem pekne za túto poctu. Za maličko. Musím spomenúť jedného herca, ktorý tiež pochádzal z Banskej Bystrice, Ďuro Benčík, ktorý bol už na VŠMU, keď ja som prišiel na talentovky. A celé talentovky sa vlastne o mňa staral. A povedal takú jednu vetu. Už tým, že budeš iný, budeš lepší. Týkala sa len talentoviek, ale táto veta vo mne rezonuje stále. A ďakujem mu, že túto vetu povedal. Všetko ostatné vlastne závisí od prístupu. Jasné, že robiť trošku inak, aby si sa odlíšil, ale dôležitý je ten prístup. A keďže veríme v lásku a vieme, že láska je najviac a rieši všetko na tomto svete, k tomu dobrému, k tomu vývoju, tak aj môj vzťah k herectvu je založený na láske. Moje práci a vlastne ku všetkému, čo robím, by malo byť založené a snažím sa, aby bolo na láske. Tým pádom predchádzam rôznym omylom a chybám, ale hlavne nestratím tú hĺbku. A myslím si, že to je cesta. Keď niečo naozaj ľúbite, tak zrazu to vychádza. A to si môžeš všimnúť vo všetkých oblastiach života. Či vo vzťahoch, či v manželstve, či k autu, k domu. A samozrejme k práci, ktorou žijeme. To je tiež stará múdra veta. Práca nás živí a inak to asi nebude. Takže všetko je založené na láske a ten vzťah je úplne najdôležitejší. Dušan, ty si sa stretol niekedy počas svojej kariéry s tým, že nakoľko máš veľmi rozoznateľný hlas, že ti to možno bolo niekedy na príťaž, alebo práve naopak, to bolo výhodou? Takéto kategorizovanie som asi si nepamätám, nezažil, ale čo to znamená, že špecifický hlas, vieš? Keď ťa počujem niekde, okamžite viem. Áno, a to ale, myslím, nie je vec technická, to je vec pocitu. Ja keď čím viac dám do toho hlasu alebo do toho prejavu, tak tým viac si ma zapamätáš. Povrchný prístup si veľmi nepamätáš alebo dlho nepamätáš. Vypočuješ si a zabudneš. To sú rôzne správy, tak sa učia moderovať moderátori, lebo to sú nie veci, ktoré by si si mal pamätať 3 dni. To sú správy na teraz a aktualizácia je o chvíľu končí. Ale herecký prejav by mal byť zapamätateľný. Takže ja si myslím, že to skôr súvisí s tým, že koľko ja do toho hlasu dám pocitu, tak dlho si ho budeš pamätať. A o tom pocite pri dabingu sa budeme rozprávať o malú chvíľku s Dušanom Cinkotom. BBFM. V dnešnom popoludní s BBFM s Dušanom Cinkotom rozprávame sa o herectve, o dabingu. Dušan, začali sme do takého trošku emocionálneho spektra tvojej práce. Máš ty po svojej histórii nejaký film, ktorý si povedzme pamätáš, že bol emocionálne pre teba možno náročný ho robiť? Tak bolo ich určite viac.
ale taký, čo mi utkvel naozaj v pamäti, bol Navždy mladý, Forever Young, myslím, že to bolo aj tak preložené. Mm-hmm. Nádherný film o chlapcovi, ktorý vlastne zomieral na leukémiu. A Julia Roberts bola najatá sestra, ktorá sa mala o ňo vlastne postarať. Mm-hmm. A zamilovali sa a on vlastne klamal všetkých, že to nie je až také zlé s tou chorobou, a zobral si to morfium a išiel sa na tú chatu schovať a tam vlastne nevedel, čo má so sebou robiť, a išiel v podstate tam zomrieť. Ja som to mal veľmi spojené s mojím životom alebo životnou cestou, ktorá vtedy nebola ľahká, a v podstate tento film som dvakrát, myslím, prerušil, čo som nezvládol tie jeho emócie, pretože boli veľmi podobné s mojimi. A ja som vlastne po tomto filme odišiel na svoje prvé liečenie. Iha. Čo mi v podstate, by som povedal, aj zachránilo život. Tak naozaj pamätný film pre teba. Určite áno. Do akej miery je u teba dôležité stotožniť sa s tou postavou, ktorú dabuješ? Pre mňa veľmi. Ale to je diskutabilná otázka, nakoľko sa treba stotožňovať s postavami, pretože niektorí moji kolegovia, s ktorými veľa o tejto téme debatujeme, nejdú až tak do hĺbky a sú ako keby chránenejší. Uh-huh. Je to možno filozofická otázka alebo vec názoru pre herca, nakoľko sa bude takto opotrebovávať. Uh-huh. Ja si myslím, že tá cesta, ktorú ja som si zvolil, je taká na pomedzi a zlatá stredná, a nie je to až taká zabíjačina, ale ja stále som presvedčený, čím hlbšie, tak tým lepšie. Uh-huh. Možno, že nás ocenia až v tom nebi, alebo v tom našom hereckom nebi, ako si snívame a hovoríme, že nejaké máme určite, ale ja žijem pre diváka, pre divákov, a bohužiaľ si to uvedomila aj moja manželka, alebo chvála Bohu, a hovorí mi, že ja viem, že tvoja prvá žena je tvoja práca. Ale hovorí to s takou láskou a s takou pokorou, že ju nesmierne za to milujem. Tak je, myslím, že aj pre teba je to dôležité, že tvoj životný partner rešpektuje takéto veci, že jednoducho práca je dôležitá pre teba. Áno, to som jej vysvetlil pred svadbou, napriek tomu si ma vzala. Ďakujem. Ale všetko toto je vec názoru. Netvrdím ani neodvážim sa tvrdiť, že takto by to malo byť. Viem, že funguje to u mnohých mojich kolegov, ktorí sa na to pozerajú trošku inak, a prajem im veľa šťastia a zdravia a úspechov pri práci. Môj názor je, že čím viac sa s tým stotožníte, s tými rolami, tým budú zapamätateľnejšie. Ale dôležité je aj pre vás, aby som si ja teda z nich, z tých rôl, niečo zobral, z tých rolí do svojho života, a opäť z toho čerpal zase pre diváka. Je to taký uzavretý kruh, si myslím. Ja žijem pre diváka a divák žije pre mňa, a to je úžasný vzťah. A tento vzťah, keď sa naplňa, nič krajšie nie je. A či to bude 50 alebo 100 rokov, na tom už až tak nezáleží. O divákoch sa budeme rozprávať aj o malú chvíľku s Dušanom Cinkotom, tak zostaňte s nami. Popoludnie z BBFM. Pokračujeme v dnešnom popoludní z BBFM. Našim hosťom je stále Dušan Cinkota. Mám veľkú radosť teda, že si prijal naše pozvanie. Musím teda povedať, že hlavne pre moju generáciu je tvoj hlas veľmi úzko spojený s postavou Chandlera z Priateľov. Ty si teda prepožičal hlas Matthewovi Perrymu v Priateľoch, myslím, na 9 sérií. Ako si ty spomínaš na toto obdobie? A v podstate, keď ste to začali robiť, predpokladal si, že to bude až taký kult na Slovensku? Vôbec. Vtedy sme to robili v takom malom, milom štúdiu, kde sme všetci radi chodili, v Roko štúdiu, ktoré viedla Števa Gorduličová, vynikajúca dubbingová režisérka. A ona mala vždy tú čarovnú schopnosť dobre obsadiť. Mm-hmm. To sa tak o nej hovorilo, že Števa, to na to dobre obsadí, to bude dobré. Ale to s tým súviselo samozrejme to, že koho obsadí a tí ľudia ako budú spolu harmonizovať. A to bolo to dobré. A to sa jej podarilo aj v týchto Priateľoch, pretože my sme boli celkom dobrá partia. Veľmi sme si rozumeli. A to, že sme sa stretávali pravidelne, že to bolo tak naplánované, že každý týždeň sme sa 2-3 dni naozaj tam v tom štúdiu od rána do večera motkali, tak nás to neskutočne dalo dokopy. A tá rýchla práca zabezpečila to, že sme sa nevenovali nám osobne, ale že sme sa venovali cez tú prácu a cez tie role, uh-huh, cez tie postavy. A tak sme sa zžili, že sme sa vlastne začali stretávať aj mimo toho, vlastne hlavne u Števy na záhrade, a tie party, aj nedávno sme mali takú spomienkovú party u Iča Šandora.
To bolo úžasné pripomenutie. Takže nás to veľmi zblížilo a to je to zase k tomu divákovi, že to spontánne a to silné, čo sme tam dávali, tú radosť. Nebolo to hrané, bolo to naozaj. Nie, bolo to naozaj. Všetko, čo sme tam robili, bolo naozaj. Veľmi sme sa na tom bavili a to je to, čo ten divák cíti a preto je to vlastne aj pre nás sa to stalo kultovou prácou a kultovým seriálom. Bol tak neskutočne dobre, spontánne nadabovaný a dokonca aj štýlovo, pretože tá Phoebe tam dodala nejaký úplne nový žáner, v podstate taký hraný a sedelo to tam. Že bez nej by to bolo úplne iné. Keď ste začínali, teda ty konkrétne, dostal si teda Chandlera, ako si sa identifikoval v ňom ty, možno ako ti on sadol ako herec, ktorého ideš dabovať? No, je veľmi strihový herec a to je aj mne vlastne. Čiže aj to sa Števe podarilo trafiť nás vlastne takýmto štýlom. Možno je viac komickejší ako ja, ale to je jeho štýl. Ja som hlavne divadelným hercom. Ja som až také strihy nechcel si nechať, ako v štýle, myslím, hereckom. Ale sadli sme si. Ja som ho pochopil, to je podstatné, pochopiť toho herca, prijať jeho štýl a vtedy potom ľahšie ide aj ten hlas do jeho pusy. To sa tak hovorí, tá pomyselná slučka. Vojsť mu vlastne očami do hlavy a ústami výjsť von. Ten hlas ide zase mne do uší, aby som sa odkontroloval a použil tú kontrolu do ďalšej slučky. Si ty taký herec, keď dabuješ, že väčšinou dáš veci aj, že z prvej to dávaš už, alebo naozaj ti to trvá pár takeov, pár pokusov, kým nájdeš tú správnu polohu? Ako to máš ty? Je to asi vecou remesla, ale ja patrím už medzi hercov, ktorí vedia dať na prvú. Nie je to chvála ani pýcha, možno by to tak nemalo byť vždy, ale naozaj niekedy nie je hanba tú prvú zobrať, pretože je tak spontánna, že je dobrá. Uh-huh. A to remeslo nám dovolilo vlastne dať to už tak napresno, že vylepšovaním by sme to už len pokazili. Ale znovu upozorňujem, to je naozaj 10 ročia praxe. Je to remeslo, ktoré sa treba naučiť. Čiže v tom dabingu naozaj 50% tej práce súvisí s remeslom. Výborne, povieme si aj o malú chvíľku niečo viac, možno skôr o divadle, spomínal si, že si teda divadelný herec, tak prejdeme k tejto téme, tak o malú chvíľku. Naše Bystrické. Popoludnie z BBFM pokračuje, Dušan Cinko to je dnes našim hosťom. Rozprávame sa o dabingu, o herectve, no a teraz prechádzame na to divadlo, lebo to je tvoja pôvodná profesia, to si aj vyštudoval, mám taký pocit na vašom EU. Keby si si, nie že mal vybrať, ale porovnať tie práce dabingového herca a divadelného herca, tak v čom vidíš možno nejaké výhody, nevýhody, k čomu sa prikláňaš? Jaj, Radko, toto si teraz trafil do čierneho. No, kedy si sa to tak nerozdeľovalo, však kedy si bolo len divadlo. Točilo sa málo, televízia, bola vlastne televízia, ale primárne vždy herec bol divadelný herec. Malo by to tak byť a malo by to tak ostať. Pretože divadlo je vlastne nielen to najviac, kde je ten herec celý. Aj hlas, aj obraz, aj telo, aj každý sval, každý nerv. A blízko diváka. A blízko diváka, že je to aj kontrola okamžitá. Je to každodenný neuveriteľný tréning. Herec by mal byť v prvom rade divadelným hercom. A kedy sa to tak volalo, divadelné a rozhlasové umenie sme študovali. Mm-hmm. Tak sa volal náš obor a takým by mal ostať. Ostatné veci boli vlastne pridružené k tomu divadlu. Teraz už je to naozaj tak rozdelené, že niektorí herci sú len dabingoví a niektorí len rozhlasoví. Neviem, či je to tak dobre, neviem, či je to správne, lebo každému niečo potom chýba. Mm-hmm. Širokospektrálny herec je vždy viac použiteľný, viac využiteľný, viac zamestnaný. Určite. A tak ďalej. No, asi doba to priniesla, toto priniesla doba a asi to tak aj ostane. No a čo je viac? Neviem, čo je viac. Keď si študoval na vysokej škole, tak kde si sa videl? Vtedy si rozmýšľal nad tým, že budeš vlastne celý život hlavne v tom divadle, alebo si predpokladal? Nie. Moje štúdium ešte za pána Kvietika a Horváta bolo tiež širokospektrálne. Oni ponúkali nám tú dušu, čítať tú dušu, učiť sa tej duši, tej hereckej duši. A tá herecká duša nerozdeľuje, či idem do dabingu, alebo idem do rozhlasu. Tá duša vie všetko. Tá duša vie aj, čo bude možno o 100 rokov, aké bude herectvo. A nešpecifikuje to.
Herec by mal byť pripravený pre každú túto odnož alebo pre každú, pre každé toto remeslo herecké, a ja to tak nerozdeľujem. Samozrejme, keď idem do rozhlasu, tak trošku prepnem to, čo vlastne ide smerom k tomu poslucháčovi. Tam nie je divák, je poslucháč. A viem, že v tom hlase musím zrazu uhrať aj to, čo by som v divadle uhral telom. Do toho hlasu musím dať priestor, do toho hlasu musím dať nejaké iné veci, ale to, keď viem to herectvo tou dušou, tak s tým nemôžem mať problém. A žiadny herec by s tým nemal problém. Dnes sa herci ale učia vidieť trošku užšie a neviem, či je to správne. Pokračujeme v popoludni s BBFM aj s Dušanom Cinkotom a rozprávame sa o herectve. Ale nie je to tak dávno, Dušan, čo aj ty si bol súčasťou niekedy tej dnešnej nastupujúcej generácie. Ale bolo to dávno. 6 rokov dozadu. Tak mňa by zaujímalo, možno už keď si študoval, aké role si ty dostával, alebo o aké role si sa zaujímal typologicky? Rôzne. Mm-hmm. To bolo najviac pre mňa. Každá bola iná a každú som mal čím obohatiť. To bolo asi najdôležitejšie pre mňa. Nie je dôležité, že aká bola, alebo čo bola tá rola, ale že bola iná. Bolo ju možnosť naplniť, to bolo pre herca to najdôležitejšie aj pre mňa. Niektorí herci sú takí, že už len typologicky výzorovo dostávajú možno také role, že tak ty budeš ten hlavný hrdina, ten fešák, ten chlap. Niektorí majú okamžite rozoznateľnú tvár, že tebe dáme zápornú postavu, hraje tak ďalej. Ty si bol niekde takto kategorizovaný? Vieš čo, vtedy až tak štýly neboli špecifikované alebo špecifikovateľné, ale zase toto priniesla doba. Máme rôzne štýly, nemáme už len dve značky riflí, máme 300 značiek riflí. A niektoré sú naozaj výrazné a špecifické, a tak je to aj s ľuďmi. Vykryštalizovali sa kladní hrdinovia, záporní hrdinovia a vykryštalizovali sa aj typologicky, aj výzorovo. Čiže tiež to priniesla doba. Nejdem to posudzovať, proste je to tak. Krásny, veľký, svalnatý chlapi musia byť kladní hrdinovia, a tí menej svalnatí, alebo o to viac svalnatí, ale až roboticky, budú záporní hrdinovia. Všetko máme tak naškatulkované. Už je to bohužiaľ tak. Čiže berieš to iba ako súčasť tej práce, ako realitu, a v tomto pokračuješ? Beriem to ako súčasť doby, súčasť toho vývoja, a uvedomujem si aj, kde je moje miesto. Chvála Bohu, som už starší. Keby som bol mladší, tiež by som viacej makal a snažil sa byť tým kladným alebo záporným hrdinom. Snažil by som sa byť ten najvýraznejší. V mojej dobe sa mi to darilo a mal som veľmi široké spektrum tých rolí, neboli to len kladné a záporné, bolo ich mnoho a tie som aj dostával. A vďaka všetkým, že mi tie role dávali, pretože znovu sa vrátim k tomu, dôležitá bola tá duša. Nebolo dôležité, ako vyzeráš, ale ako tú rolu naplníš. A môjim prístupom sa mi podarilo tie role plniť. Odporúčam to aj ostatným kolegom. Ty ako herec si na seba kritický aj v tom zmysle, že už keď dorobíš nejakú prácu, či je to dubbing alebo herectvo, teraz točíš seriál, si v nejakej televíznej show, pozrieš si spätne svoje výkony a si zvedavý na to, ako to aj bolo postrihané nakoniec, či zaujíma ťa to, ako si to podal, chceš sa zhodnotiť, alebo jednoducho je u teba uzavretá vec tým, že skončilo natáčanie, nahrávanie a ty si už hotový? Nie je to uzavreté. Uzavretý je ten čas, že sme to natočili. Moja práca stále pokračuje. Čiže ja aj z nej, ktorú som urobil, sa učím ďalej. Netvrdím, že si to pozerám, že si to chcem pozrieť, ale keď už sa k tomu dostanem, tak si to pozerám veľmi kriticky a snažím sa tam nájsť tie chyby a vychádzať z nich do budúcna. To znamená neopakovať ich, nerobiť ich, ale pozerám to tak trošku len jedným okom, musím sa priznať, pretože viem, že táto práca už pokračovať nebude. Ďalej to bude iná rola, iná práca, a tak musím k tomu pristupovať. Takže aj k tej kontrole sa nevraciam až tak detailne, lebo v podstate viem, kde som tie chyby urobil. A už si pri tom pozeraní spätnom len tak omrknem, áno, nemýlil som sa, jasne, tam bola tá chyba. Už ju skúsim viac neopakovať. BBFM. V dnešnom popoludní z BBFM pokračujeme s Dušanom Cinkotom v rozhovore o jeho kariére, bavíme sa o herectve, o dabingu. A Dušan, tým, že všetky tieto veci ako film, seriály, je to tvoja práca, sú to veci, pri ktorých si vieš zároveň aj oddychnúť? Alebo čo si ty rád pozrieš vlastne? Všetko. Myslím, že väčšinou už zo začiatku cítim, alebo viem, že toto nie, alebo toto áno. A keď nájdem taký film, že toto áno, tak
tak som šťastný. A skôr film alebo seriál? Dnes je tá doba seriálov už tak vpredu, že už sa to nedá povedať, že seriál nie, lebo je horší ako film. Dnes sú už niektoré seriály ďaleko lepšie ako film, lebo pokračujú v tom vývoji filmovom a filmárskom, a čo je super. Uh-huh. Čo je super. Takže mám rád dokonca aj seriály, čo som kedysi neznášal, že ješ čakať na ďalšiu časť. Teraz si ich vieš pozrieť naraz. Ano. Vieš si vytiahnuť a celý ten maratón, a to tiež niekedy rád urobím, že keď mám deň voľna, čo som síce dlho nemal, ale pamätám si, že deň voľna, dal som si, ja neviem, 12 častí nejakého seriálu, vieš, to bola paráda, celý deň pri telke, ale hovorím, vždy to vnímam trošku profesionálne a vždy sa z toho snažím učiť. Mm-hmm. My sme sa asi necelé 2 roky dozadu spolu rozprávali o jednom seriáli, a je to Game of Thrones, vtedy niekedy končil ten seriál a my sme spolu išli autom na jedno natáčanie. A ja som sa sťažoval, že ako to skončilo, že nevyhral ten môj hrdina, a ty si mi vtedy povedal, že a čo si čakal, že ako inak by mohol Game of Thrones skončiť, že podľa tebe, že tebe sa to páčilo. Je tento typ seriálov pre teba to, čo tebe vyhovuje? Game of Thrones bol tiež iný, tiež niečím fantasy vytrčal. Fantasy myslíš? Nemyslím teraz to fantasy, ale skôr to, že ten Game of Thrones tiež niečím vytrčal, tiež bol niečím výnimočný. A čím myslíš? Popravoval hlavné postavy okamžite, robil veci netypicky. Či je pre teba toto to, čo ti imponuje? Výborný seriál to bol, pretože bol profesionálne urobený. Mm-hmm. Bol vymyslený dobre, scenaristicky bol vynikajúco spracovaný a bol najviac približený k životu. Mm-hmm. Tak ide život. Život nejde, ani nikdy nešiel tak, že kráľ žil 300 rokov. Kdeže? Prax bola úplne iná. A zrazu tento Game of Thrones, oni tí scenaristi si dovolili až tak blízko ísť k životu, že tak popravili hlavnú postavu. Áno, lebo taký bol život. Mm-hmm. Tak sa to dialo. Rozprávky boli také, že kráľ žil, dlho žili, až kým nepomreli. Nie. Približil sa k životu a tým, že bol prekvapivý, až tak realisticky prekvapivý, tým bol vynikajúci. A to, že sa skončil tak, ako sa skončil, no inak sa ani nemohol skončiť. Presne tie mety, ktoré dodržiavali, tie pravidlá, ktoré si stanovili od začiatku, no veď ten popravil v podstate novú kráľovnú. No musel skončiť v trestaneckom tábore. Inak to nie. Zase sa len priblížili k tomu životu. Bol vynikajúco spracovaný a nemôže mu vytknúť jedinú chybu. Zámerne som načrtol aj túto tému, lebo jeden projekt, v ktorom momentálne účinkuješ, je prirovnávaný práve k tomuto seriálu. Ach, veľká chyba. Budeme sa o ňom rozprávať, ale v ďalšom vstupe, tak hneď o malú chvíľku. Zostaňte s nami. Naše Bystrické. V dnešnom popoludni s BBFM, s Dušanom Cinkotom o herectve, o jeho kariére, a budeme pokračovať, pretože rozprávali sme sa o seriáli Game of Thrones, ktorý má Dušan veľmi rád, a na Slovensku máme teraz momentálne nový seriál Slovania, ktorý aktuálne beží v televízii, a tento seriál je práve prirovnávaný ku Game of Thrones. Duško, ty tam hráš jednu z hlavných úloh, tentokrát zápornú postavu. Aké máš dojmy, spomienky z nahrávania? Vynikajúce. Vynikajúce, ale to, že je to hlavná záporná postava, ja s tým vnútorne až tak nesúhlasím. Ja viem, že je to tak, ale to je zase súvisí s mojim prístupom. On má len také vnútorné problémy, tento chlapec, preto vlastne vyznieva záporne a bohužiaľ robí tieto intrigy, čo mne vôbec nie je vlastné, a preto to takto vnímam a tak som ho aj proste hral. Má tam ten otcovský komplex z toho strateného otca, z tej zrady v rodine a tak ďalej. Takže ja tam hrám tieto vzťahy. Nie je podstatné pre mňa, že je záporný. To, že tak vyznieva, je bohužiaľ tak. Obľúbil si si ho? Každú rolu, každú postavu je mojou povinnosťou si obľúbiť, pretože musím sa k nemu dostať čo najbližšie. Mm-hmm. Aby sme potom spolu mohli pre toho diváka pôsobiť. Je to taká filozofická téma, ale áno, bohužiaľ súvisí to s mojou prácou a musí to tak byť, inak to neviem. OK, a čo tá produkcia? Teda naozaj mediálny obraz je o tom robený, že je to jedna z najväčších seriálových produkcií u nás? Áno, to je super, ale prvýkrát, keď som sa dočítal, že je to ako pripravujú, že Game of Thrones, no bulvár zase trafil úplne, že letiacu mŕtvú kačicu, hrozné niečo. Prvý som protestoval, neprirovnávajte to k Game of Thrones, pretože to nemá s tým nič spoločné. Zase chcete vytiahnuť len pompéznosť niečoho, čím len ublížite tomu výsledku, a tak sa aj stalo. Uh-huh. Máš bulvár, tam pocit? Mám tam pocit, ono je to tak. Uh-huh. Bulvár ubližuje výsledkom a myslím si, že
Práve som sa rozhodol, že už z bulváru nikdy nebudem hovoriť. Ďakujem ti za toto rozhodnutie. Bolo to hrozné, pretože Slovania nemajú nič spoločné s Game of Thrones. Nič. Nie je to ani fantasy, nie je to ani také pompezné, nie sú tam draci. Nič s tým nemá. Dokonca je to skromnejšia produkcia, je to realistickejšia produkcia, je to historický film, je to o nás, o téme, o ktorej sa až tak zase nehovorilo. Začíname s týmito témami, malo by sa točiť o našej histórii, ale hovorím, je to všetko v plienkach. Takáto pompeznosť tomu úplne len ublíži. Mm-hmm. Asi áno, to je asi pravda. A čo sa týka ale tej produkcie, určite to nebola na slovenské pomery nejaká skromná produkcia. Aj ten seriál je na prvý pohľad trošku taký, aspoň pre mňa ako laika, vyzerá tak profesionálnejšie ten seriál ako naša bežná produkcia, ktorú tu máme. No nie je to denný seriál v troch interiéroch. Je to exteriérová záležitosť, je tam príroda a je tam samozrejme dobrá kamera. Áno, pôsobí to veľmi profesionálne, čo je, chvala Bohu, dobre. Ty si sa ako cítil na pláci pri takejto profesionálnej výrobe? No, výborne. Bolo o teba dobre postarané? Áno. To bola skvelá filmovačka. Pripomenul som si staré časy, kedy sa na tých filmovačkách naozaj myslelo na všetko. Ale ja som taký prispôsobivý herec. Ja som sa nikdy ani nesťažoval, že nemám čistý úterák v hoteli. Niektorí Takže kolegovia... hotel. Ja si to predstavujem totiž to takéto výroby, že spí sa v takých tých maringotkách, vieš? Nie, spalo sa samozrejme v hoteloch. Mm-hmm. Nie v tých najluxusnejších, ale na čo? Snažili sme sa byť bližšie k tomu placu. Bolo to naozaj v prírode, v divokej, ukrajinskej. Neboli sme v hlavnom meste, boli sme v Žitomíri, čo vlastne sami Ukrajinci považujú za dedinu. No tak je to 400-tisícové mesto a považujú to za dedinu. Mm-hmm. Ale tie hoteliky boli malebné, boli také ich, boli také domáce. No a tak... Áno, bolo treba za dežurnou ísť a vypýtať si tie čisté uteráky, lebo oni tam nemajú tak zaužívané, no, že každé ráno ide a vymenia uteráky, no, že preboha, 100 uterákov, no kto by to pral? Tam nikto nebýva. Jasne. A tak ja nevidím na tom nejaký zásadný problém, si vypýtajú. Áno, tak to je tam a nebudem sa tváriť, že som v New Yorku, keď som v Žitomíri. Mm-hmm. A niektorí kolegovia na to tak trošku pozabudli, že to som sa ich každé ráno pýtal, že haló, zobudili sa v New Yorku? No nie, ale je to hotel, ale v Žitomíri. Ano, tak sa prispôsob a teš sa z toho, že sme tu. Je to, Slovania sú teda jedna z tvojich posledných takých produkcií, alebo minimálne z tých posledných, čo teraz divák môže vidieť. Je to pre teba práca, alebo bola to pre teba práca, pri ktorej aj v takomto dospelom veku, zrelom, naozaj v najlepších rokoch, ďakujem, sa vieš ešte naučiť niečo nové, alebo niečo si sa naučil pri tejto práci? Nikdy sa neprestanem učiť. Vždy sa pri mojej práci učím. Ale čo konkrétne, neviem ti niekedy povedať. No, musím sa tomu odovzdať. Tejto práci som sa odovzdal ako samozrejme každej inej a hlavne som si ju užil. Uh-huh. A to je asi teraz asi to najdôležitejšie už v mojom veku. Trošku si aj užiť tú prácu. Vždy som si samozrejme užíval svoju prácu od malička. No ale teraz som si pri tejto pripomenul. Pripomenul som si bojové umenia, pripomenul som si jazdu na koni. A bolo to tak profesionálne zabezpečené, že mali sme aj tie tréningy, mali sme aj tú predprípravu. To je úžasné a prajem všetkým, aby na to nezabudli tie produkcie nikdy. Aby si tí herci potom pri tej práci mohli naozaj tú prácu aj užiť, lebo je to hrozne dôležité pre budúcnosť všetkých generácií. Tak a s takýmto krásnym posolstvom na záver sa budeme lúčiť. Dušan, ja som veľmi rád, že si prišiel dnes k nám do rádia a že si spríjemnil dnešné popoludne aj našim poslucháčom. Dúfam, že som spríjemnil. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem a tebe, Radko, prajem veľa úspechov. Napodobne aj ja tebe. A vy ostaňte s nami, budeme pokračovať v popoludni o malú chvíľku. Popoludnie z BBFM.